Čaute, vítam vás v tomto novom videu. Dneska si zahráme Ballistiky a som tu s dvoma svojimi kamarátmi. Darius a Jožin. A ideme si zahrať Ballistiky. Dávam ready. OK, ready. Ballistiky je niečo podobné ako CSK, to je dobré. Ako CSK veľmi nehrám, ale... Ja veľmi CSK tiež ne. Ale takedy som si ho zahral, nie. Ako CSK som párkrát zahral, ale úplne som Maria, to je podľa mňa. Takedy je dobre, takedy nie. Tak kdeže, tam môžeš... Ja som si dal hru a u bratranca som si zahral. A vieš čo on mi urobil? Nie on, ale v hre mi urobil i ma vyhodili z hry. Ale ban začíti. Dobre. Prvá ban začíti, Andrej, nečítuj. A milí diváci, napíšte do komentárov, ako najradšej máte hru. Čože? Jingle bell, your name. What's your name, jingle bell, your name. Ej. Kto tam hrá na gitare? Nikto. Nezabudnite dať follow. Hey, follow me. Albert. I like it. Be quiet. My mu tu robíme reklamu a on hovorí be quiet. Nej, to nebudeš mať odberateľov. Hej no. To je taká hra? Tak to som ešte nehral. Ja sa idem... Ja idem tu. Andrej, ty máš to na mikrofóne? Nie, ale počkaj. Kedy? Mňa to nechce pripojiť do tej hry. Ale to za chvíľku napojíš. Mne tu ukazuje Max, že... No, už ideme. OK. Ja si berám toto odražovacie. Nie, to tam si... To je najlepšie. Taký je môj plán. Andrej, vyber si dačo. Ja by som ti odpovedal vybrať... Dobra. Ale vieš čo? Andrej, keď budeš pokračovať v YouTube, no tak budeš taký... Yes, chlapci, som 5 na 3, na 4, pardon. Yes, ja. Nie, ja som polejší, okej, Ačko, za mnou. Dobre, Jožko, ty choď na Bčko, Ale že Andrej, keď budeš taký toto už väčší youtuber, no tak už toto aj treba môžeš si akože urobiť, myslím, že toto, jak sa to volá? Toto čo tam podpora. Taký, dobre, staňte, nikam. Tu zostaň. Dobre, išli Bčko. A nie, tu sú. Na Ačko? Ačko. Idú. Dead, mám 20 na HP. Kámo, chlapci, zabil ma takto, ale mám... Ideme do sadu. Yes, iba jeden, ten jeden má malo HP, ten jeden, Dal som ho. Yes, all good. Andrej, pekne, Andrej. Ale vieš, ja takto... Ty budeš na tú... Môžem povedať? Yes, čak, hovor. Ja svoj taktiku, poďte.
A ty poďte so mnou, nech si idú sami, prídeme tadiaľ. Že pôjdeš na bečku, potom vyjdeš na to zelené. Si kúp nejakú zbraní. Tak, teraz už nie, poď. Ešte môžeš, ale už teraz nie. Dobrze, spúsme, no. Kryjte ma zo zadu. Ja mám malú hlavku. Dobre, len mi ho vyžral, neviem kto. Sorry. Right, pôjde. Ja ich stále, hej, stále budú. Odkiaľ na chvíľu. Ja si dej tu. Dead. Bečko. Som. Musíte to vydržať. Nevidím, Bečko nie Ačko sú. sú, Ačko. Dvaja sú tam tí poslední. Ačko? Ačko. Pozor, tam je bomba, že by nedali bombu. Ja Na spawn. Ok, zamrel som, ale na spawn. Spawn. Ja som sám? Spawn. Dvaja, pozor. Tu idú. Čo má? Bohatstvo. Dobre, musíme chodiť spolu, lebo my robíme chybu, my nechodíme spolu, chápete? Hej. Kde sa kupujú zbranie? Ja mám ičko stlačiť. To ti bude ukazovať tak hore. Purchá sa i tam. Aha, už mám. Znovu tá istá taktika, ideme, hej. Tak ideme. Už máme spoj? Áno, všetci to známe. Choď, vieš čo si mali teraz? Ok. Ideme. Tu. Chodź jeszcze do przodu, tam są. Aczko, idę do przodu, idę dać bombu. Sú na spawnie, spawn. Dobra, Iko, Aczko, ste Aczko? Spawn. Nie, to jest Beczko. Ja som 61. Dead? Riko, defuznijcie bombu. Darius, ty máš 3 kily už. All good. Môžete defuznúť tú bombu? A ja vy nie ste už? Oni už No sú to ty si sám 1v1. To je Bečko? Nie, Ačko sú. Kámo, tak si mi to mali povedať, že to je Ačko. Ja som si myslel, že Bečko, lebo tam bolo veľa typkov, vieš. To nedáme už. Defuzujú? Máme málo. Či akože málo času? Nie, tam tým horným sú mali, to je jedno. To je jedno. Nie, do čerta, bože. Keby ste mi skúšali povedať, že to je Ačko, ja som vám hovoril, že počúvajte, som vám hovoril, že počúvajte, idem na Bčko, lebo tam sú, ste mi mohli povedať, že aká bola, ale to vôbec nevadí. Dobre, Andrej, choď na Ačko, Jožko, choď na Bčko. Ja idem s tou suši. Jožko, ty choď na Bčko. Ja si tak vstupuj. A čo toto rýchlo? Grenade. Ja to tam hodím na večku. Ja choď na Bčko rýchlo. Bo oni podľa mňa nás tak prekvapia, že raz pôjdu na Bčko a to bude koniec. A som mám ísť teraz. No, fenuje. Nice, označí, toto je extrémne dobrý. Kámo, nejdu na Ačko, nie sú v Ačku. Sú Bčku. Bčko? Ok. Sú iba traja, čiže malo by to byť ľahké, ako prehrávame 2-1, hej, takže keď to je Dobrý. OK, kúkam Bčko. Nikto pri mne, dobre, pozor. Máte tu granáty. To som ja vystrel. Pozor. 30, za nami, hej? Help. Mám už 41 Help. Dáme. Ja som dead, ja nie som dobrý hráč. Jest, zabol som ho. Yes. My sme to zabili navzájom, to fakt. Čuješ, ale to nie je reálne, však ja som ho zabil navzájom. On ma zabil a ja som zabil. Ako... A je to dobré, akože.
Je to strašne dobré. Dobre, nič. Ideme do Bčka. Ale ten granač je extrémne dobrý. Čujte, vy chodte na Jožko na Bčko, Andrej na Ačko, okej? Jeden s nami. Lebo na míte tam proste máš... Dobre. A to tak skýruje rádi, že si tam dopujú. Okej, ja si to viem. To je dobré. Okej, idem na mít. Dobre, idem. Okej, idem ďalej. Ačko, nejdem na Ačko nikoho. Bečko. Bečko, sudám. Všetci poďte, ideme. No, jeden má 75 a druhý má zadný. Teda futbalista má 75 do bielých. Ja mám 150 HP. Oni majú na foto, nie na tamku. Oni sú zdraví. Poďte rýchlo, sam. Nie, oni idú Ačko, oni nám stav. No už to už to To je Ačko. Oni nás tak pekne o toto. Jaký máte trička? Dobre? Andrej, počúvaj, klima. Defúzujem. Kam išli? Andrej, je, dobre, no. Počúvaj, Andrej, ako vieš čo teraz ti poviem to, že ako prvé vydáš toto video, okej? Hej, Andrej, Dobre. ja musím vysvetliť, že ako prvé máš vydať toto video. Čo teraz hráme balistiky. a tady Ja nepočúvam, Jeločín, počkaj. Máš ruku vlastne na mikrofónu. poď na Bečko so mnou. Ja som na druhom tom, idem na Bčko. Ja idem okolo na mid. Ty choď na Bčko, ja idem na mid. Ja idem na Ačko. Okej. To sú naše vždycky to hej. Ja vždycky chodím na mid a tu idem na Ačko a vždycky tam vidím, že či tam to ide. Na Ačko nikto nejde z midu. Idú. Futbolista bez. Je tu bomba. Tu je bomba. Krása. Na ten Yes, konečne sme do tých dečkoviach. Okej, beriem bombu. Kto je zobral? Dobre, nič. Ideme Ačko. Ja mám len zbraň. Ideme Ačko. Hej, najlepšie je to, že ty kokos ten typek ju zobral a ju tam nechal. Oni boli dva na mňa, oni dva, ktorí sú v komerko. Dobre, sme traja, oni sú len dvaja. Dobre, nič, sme traja. Tak ono, hodím to Andrej, si mohol s nami na Bčko ako? Či na Ačko, ale okej. ale hodím to flashbang. Devysujem. Sú pri... A sú tu. Rýchle, kryte. Sú pri vás v blízkosti. Sorry. Dobre, ja to nezabilo. Kde je ten typek? Mám na spavne budem. Nejdeš, ideš zlým smerom. Dostanem. Tam bol, ne? Ale toho, Okej, vyhrali sme. Ja berem AR-ko asi. Poďte Ačko. Keď som tento, jak som vám. Keď som counter ten, police, on je jeden chuta. Keď som counter police, ako tak hrajem väčšinou, idem na mid, chodím. Jožko, choď na mid. Jožko, choď tady na mid. Tak. Bčko išli. Bečko? Nie, ja by som ani tú bombu nepokladal ako. Ja vo Bčku, ja zostanem pri Ačku, že si tu nedojdu.
Počkaj, tak Jožko, tu poď, chod na mid. Jožko, chod na mid. Idem na bečko. Jožko, chod na mid, dobre? Dobre, také Som už. Yes? Aj, dead. Dobre. Kto chce berať bombu, bo ja nechcem brať bombu už. Ja, Oni sa odpojili, my sme to vyhrali totálka. yes. A to som urobil teraz. Iba plneme No, bombu. aj tak to je jedno, že sa odpojilo, lebo chápeš. Nevadí, poďme, to dohrajeme. Plneme bombu. Neviem, na bombu. Dobre, skúpil som si všetko. Hážem splaši tam. Aj keď dáme mačo. Tam ty všetky boli, ja neviem čo, ale... Mám... Yes, GG, 7-2. Je, najlepší bol, ja som bol druhý. Čuješ ja čo? som čokoľko. Ja tretí. Ja mám skoro viac jak Jožko. Ja Koľko som mám kilo? 206. Som trápny. Ja som trápny. Dajte return do lobby. Ja už idem do lobby. Na tom tu lobby. Dávam. Ako balistiky sú fajné, Čo ideme teraz? O 2 minúty som tu. Naspäť. Počkajte na mňa. Čo ideme teraz? Čo ideme teraz? Môžeme ísť na boxing. Nie, čo? Lego, ne? Pôjdeme to ešte na to, no? Čo? Tie pilory. Neviem, či pilári. Či nenáhodou pity. Nejaký emot. Čo ho to je? Tak ideme pity alebo pilary? Čo? Pilory. Dáme toto? Ale nie, poďte ešte balistik. Dali sme video na balistik, tak na balistik. Ešte jednu hru. Hej, Ne, to je také dobré. nech to nie je len jedna hra o balistiku a... Dajme ešte 2 hry. A zajtra čo by sme natočili? Zajtra Väčšinou nemôžem. natočíme nejaké videá dopredu, hej? Ja zajtra nemôžem. Andrej, dneska vydáš toto video z balistiku, okej? A zajtra toto, čo sme hrali Battle Royale, alebo to ani nemusíš. Hej, Andrej, a zajtra vydaj toto z Battle Royale. A to ani nemusíš vlastne. Hej, musí. To sme Nový nevedeli. skin, dobre Jošin. Pekný skin, ja si nasadím nový. Ja si nastavím nejaký tvoje nový skin. Počkaj, Jošin, počkaj. Ahoj. A Hamiltona. Pôjdete so mnou? To bolo tiško teraz, tiško. Dojdi na nás. Dobre, sorry. Ale dobre, no tak sa nám ku nám pripojil kamarát, ktorý s nami pôjde tiež. Hej. Tak počkajme na Toba, nech pôjde s nami. To, ticho, Kali. Poďte všetci, a poďme my 5. Čau. Vítam vás v tomto pokračovaní. Ani to nie je pokračovanie, stále je to celé video. No, nám došli teraz ďalší 2 kamaráti. Že 2 dali už sa mi zdá. Áno. Dobre, takže Andrej Kali, rýchlo zapínaj Fortnite. A to bol, ty tiež zapínaj. Zapíname pasy. Ale my nie sme na PC. Dobre, My sme na balistik. My hráme OK, nakoniec ideme iba 4, nakoniec nám jeden odpadol. Čo nám odpadol? Jeden.
Dobro? To rýchlo zapínaj. Máme začať u nás zajtra? Zajtra je sobota, okej. Či na pondelok? Ne, len sa naučiť geografiu. No, to je všetko, to je ľahké. Aj tak s geografia mi ide. Ja ten ešte projekt budem čítať stále, čo som nečítal. Jaký? Literatúry. Aj, dobre, no, to už zapínaš? Ja už sa napojím k vám a ja už mám zapnutý Fortnite. Yes, okej, tak si pošlo minulý. Ja to nemám akože opikujem. A ty si v launcheri čuješ? Je ma dobre počuť? Je. Čuješ to, ty si v Dobre, ja launcheri dať. Ja už mám zapnutý fón, no. Hej, ale ty si v launcheri, vieš. No ako ešte sa mi zapína. Ja, tak myslíš, že? A potom, okej. Ja, ty kokos, za celú dobu sa minulo, ty vole, asi 5%. Odkedy voláme, a to už asi tak 2 hodiny. Dostal som novú gitaru. No ja som dostal. Novú No, pesničku. keď máte ten... Či Ok, skade ok. Okej, tak ready. Keď máte tento skin, no tak poďte všetci takí istí. Na čo? Ukáž. A čo? A to čo mi ide len Nikto, blasky? vieš, nikto ho nemá pomaly. No, Len ja. nemám. Asi... Čo? Blastik. Ja ho len mám. No, A čo dávam mi ideme ready. balistik? Alebo balistik, Čo my nie, ideme lebo, balistiku? lebo teraz točíme video od balistiku. So, A daj mi potom pôjdete frienda. aj toto? Teraz točíme o balistiku, tam sme už natočili jedno video, vieš. To točíme druhé. Či natočíte ešte jedno reloady. Hej, reload, o chvíľku napojíme ku týmto tu balistikom. To ešte, jak točíme toto, dáme poslednú hru v balistikách a pôjdeme toto. Dobre, Hej, to podaj ready. aj Andrej, ready. Jožko sa musel A odpojiť. on už natáča? Nie. Hej. Už 22 minút. Ale počúvaj, ale ty máš vypnutý zvuk, ne? Akože, ty to vieš zostrihať, ne? Nevadí, mne to nevadí. To tebe to nevadí. Ale to nevadí, že tam budú počuť, o čom sa rozprávame.